A teraz vám ukážeme najkrajšieho holuba Slovenska, ak nie planéty. Vyhral v konkurencii 23 štátov a za sebou nechal najväčších favoritov. Pre jeho chovateľa, pána Mokrého z Prievidze, je to životný úspech. Pán Mokrý sa poštovým holubom venuje od svojich 5 rokov. Za ten čas vychoval množstvo šampiónov a jeho dom zdobia desiatky trofejí. Tú najcennejšiu získal len nedávno. Modrý špic, jeden z jeho holubov, sa stal olympijským víťazom. Sa oceňuje 7 kategórií, 5 športových a 2 sú štandardné kategórie. Štandard holub, štandard holubica, ale holub, keď má ísť na takúto výstavu, musí mať splnené aj tie výkonové parametre. No, takže ten môj holub mal aj výkonové parametre splnené, mal 3000 km naletených za 2 roky. No a v tú hodinu na olympiáde v Dortmunde bol vlastne najkrajší holub na svete. O takom úspechu sa pánovi Mokrému ani nesnívalo. Modrý špic pokoril súperov z doslova holubých veľmocí. Slovensko má 4000 chovateľov, Poľsko má 40 000 chovateľov, nemecký zväz je ešte silnejší. Každý má, povedzme priemerne, nech má tých 60-80 holubov. Je to obrovský počet holubov, no a keď váš holub je v tom čase najkrajší na svete, tak je to mimoriadny úspech. Kvalitu olympijského víťaza hodnotili rozhodcovia z celého sveta. Kritérií, ktoré musel splniť, bolo viac než dosť. Holub musí mať krásne, veľmi dobré perie, určitú kresbu krídla, určitú stavbu, musí mať chvosta, chrbta, svalstva. Musí z neho vyžarovať určitá inteligencia. To všetko modrý špic mal a tak sa jeho majiteľ tešil z obrovského úspechu. Odchovať kvalitného holuba nie je pritom vôbec jednoduché. V prvom rade musia byť zdraví. Na to, aby boli zdraví, tak ich musím nejak buď si vyberať také typy odolné, alebo potom ešte aj im treba pomáhať. Niečo podobne ako u atletov, že sú holuby na krátke trate, to sú šprintery skôr takým pevnejší. Ale sú potom druhí, ktorí sú skôr ako Afričania. Na dlhé trate, na maratónci sú skôr ľahší, menší. Letieť tam niekoľko, 12 alebo 14 hodín, respektíve 2 dní letieť naspäť domov za každého počasie, tak to už potom dokážu len ozaj vytrvalé holuby. Takže tam ešte musí byť tá vlastnosť, tá mordánska, tam, že musí ísť, pokiaľ vláze, pokiaľ nepadne, tak ide. Holuby sa dokážu vrátiť domov z ktoréhokoľvek kúta zemegule. Vedci dodnes nemajú jasno v tom, ako je to možné. Hovorí sa, že majú v svojom zobáku, v tej nozdre, že majú niekde tam umiestnenú magnetku, niekde teda v tom zobáku a tá vlastne okamžite po vypustení z kamióna okamžite ho naviguje, že má letieť tým alebo oným smerom. Mali sme preteky 900 kilometrové, kde holuby leteli 9 hodín. Čiže priemerná rýchlosť bola 100 kilometrová. Dobrý holub nalieta za život okolo 20 000 kilometrov. V holubníkoch pána Mokrého nie je o šampiónov núdza. Už teraz sa snaží, aby odchoval ďalšieho olympijského víťaza.